OK, já jsem tam v Buci, dneska je tam nové videjka. Dneska je co mnou? Nový Čajkovský. Zahrajeme dneska Game of Scoot. Jsme právě v Rakousku, v Heimburgu, Under Donau. A zahrajeme jsem to s kolem parčíku Game of Scootik. Keďže na mém kanáli na všetkých videách Game of Scoot byl neskutečný hype, tak dneska zahráme další Game of Scoot, tomto parčíku, aby to už nebyla nuda, že stále hráme Game of Scoot v našem local parku. A stále tam točíme nějaké videjka, čiže stoužujte a ideme si strihnúť. Začína. Raz, dva, tri. OK, dávam prvý. OK, dávam prvý trik a to bude dáme si barspin transfer toto bengu do toho účka. To je kokot, nedal to. Inak to ešte to nevie, tak včera som zlomil práve vidlu. To vám ukážem práve videjko. A dneska na takej staršej výzle zás Legion, ale je tiež ohnutá, že keď ju teraz zlomím, tak to bude natočená. OK guys, ja zadám niečo také moje. Prichlip v tomto bengu. Piče! Juňo! Čau s divoťou! No. OK guys, som Esko a zadávam. OK, tak zadávam Fibo double bass na tomto boxe. Brate. OK, som S. OK, dodávam ešte raz Fibu Smith a dáme si 1.8 bar do fejky. Koko, kurva, už do piče. OK, tak ja skúsim, že... OK, dám takú seročku, manuál bar, tento box a Oppo Fibo 3.6 na tom druhom boxe. Som SC. OK guys, zadávam a zadám vúčku, že serku zás bar z bengu do radiusu. V radiuse V bar a 3.6 transfer z radiusu do bengu. Čo ti jebe ty koko? Ja zadám to isté. OK, keď sme tu, tak zadám flera v radiuse. OK, zadávam, ja zadám takú trošku parkovú serku.
zadám, že tak tri triky poviem, že brief flip hentom, tu bar a brief twist nakoniec. Jebe mi ty kokot! Teď zadávam full hill cez pyramidu. OK, tak zadávam na tej pyramide, že ja keby downrail, hill, pôjdem naspäť a cez tú pyramidu pôjdem. Skúsim double throw. A do smitu to také jo. Ten jednal jsem bar do fejky. OK, tak zadávám ja, že uprail a z toho heel na tej veľkej. OK, zadávam na tom boxe vip do opo smitu a z toho heel vip. Otočím sa a pôjdem na brail bar, na tyto rail. Zadám piču prachu. OK, tak poviem serku a poviem, že box light bar. Na tom malinkom boxe pôjdem, že fibo double heel. A skočím na tento box a z toho kickless. Boxe, vyskúšiť hore a jednal som vip bar do fake. Okej, okay, to je koniec toho videa. Nedotočili sme proste koniec, dal som aj strašné nervy, ak ste mohli vidieť. A proste absolútne nič sa nedarilo. A aj dokonca tie základné triky. Proste sme išli hrať Game of Scoot, ani sme neboli rozjazdení, ale nechcem sa na to vyhovárať, proste sme monstri. A ak sa vám videu páčilo, dajte like, odber, komentujte a ďalšie nápady mi píšte na Instagram, ktorý máte tu nak. Čaute!